ProSmile Clinic poskytujeme komplexnú starostlivosť o zuby pre celú rodinu a vďaka najnovším technológiám včas odhalíme aj tie najmenšie kazy. Máme zmluvy so všetkými zdravotnými poisťovňami a finančne náročné zákroky poskytujeme aj na splátky bez navýšenia. Čo vás čaká? Potom, čo nás kontaktujete telefonicky alebo cez formulár, vás objednáme na vstupné vyšetrenie a konzultáciu. Vďaka vstupnému vyšetreniu zistíme zdravotný stav vášho chrupu a navrhneme liečebný plán a orientačnú cenu. Po schválení liečebného plánu sa spojíme s vašim aktuálnym zubárom a prenesieme vám zdravotnú dokumentáciu. Vybavíme všetko za vás. Naším cieľom je poskytovať kvalitnú, ale cenovo dostupnú zdravotnú starostlivosť pre vás a vašich blízkych. Pridajte sa aj vy k viac ako 10 000 pacientom, o ktorých zdravie sa pravidelne staráme.